Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Venujem sa jazyku JavaScript. Využívam pri tom stránku JavaScript Info a Visualizer Python Tutor. Dnešnou témou sú metódy poly. Polia poskytujú množstvo metód. Aby sme to uľahčili, túto kapitolu sme rozdelili do skupín. V prvej skupine budú metódy, ktoré umožňujú pridávať, odstraňovať prvky z pola. Tieto metódy už poznáme z predchádzajúcich lekcií. Metóda push pridá predmety na koniec. Všimnite si tieto tri bodky, to je operátor spred, to je novinka v ES6, ktorý umožňuje rozotrieť pole na jednotlivé prvky. Môžeme si to aj ukázať. Tak vytvoríme si prázdne pole. A vložím do tohto pola najskôr obyčajné pole. Pole s prvkami A a B. Metóda push vkladá prvky na koniec pola. Pole je prázdne, tak bude mať jediný prvok, ktorým bude pole. Budeme mať dvojdimenzionálne pole. Nepoužívam v tejto lekcii živý programovací mod, ale budeme vizualizovať vykonávanie toho programu. Tak ideme dopredu. Červená šipka znamená, že tento riadok sa ešte nevykonal. Ešte len ideme vykonávať. A zelená šipka bude znamenať, že ten riadok sa už vykonal. Máme vytvorené pole, momentálne je prázdne a vložili sme do toho pola ďalšie pole. Takže máme pole poli. Nultý prvok s indexom 0 je pole s dvomi prvkami. Ideme editovať kód. No a teraz použijeme ten operátor spread a dáme to opäť vizualizovať. Prvý krok, prázdne pole. A tento raz sa to pole ako keby rozotvelo na jednotlivé prvky. Takže máme pole s dvomi prvkami. To je význam toho operátora spread. Metóda pop vyťahuje prvok z konca. Metóda shift vyťahuje prvok z začiatku pola. A metóda unshift pridáva prvok alebo prvky na začiatok pola. Opäť môžeme použiť ten operátor spred. Vytvoríme si pole s tromi prvkami, s tromi reťazcami. Ja idem domov. Pokúsime sa vymazať prvok z pola pomocou delete. Tak ako je to, keď mažeme vlastnosť objektu, chceme vymazať, dajme tomu, prvok s indexom 1, čiže prvok pola s hodnotou idem. Takže dáme vymaž a index 1. A môžeme si nechať zobraziť aj dĺžku pola. Môžeme si vytvoriť premennú dĺžka. Tá premenná dĺžka bude obsahovať dĺžku toho pola po zmazaní toho prvku s indexom 1. To samozrejme nemá byť dvakrát. Dáme si to vizualizovať. Začíname. Máme vytvorené pole s menom pole. Vymažeme prvok s indexom 1 a všimneme si, čo sa stalo. Ten index 1 v tom poli zostáva. Zmenila sa hodnota toho prvku. Prvok je nedefinovaný. A dĺžka pola stále zostáva 3. Ak sa rozhodnete použiť delete, musíte si byť vedomí toho, že ten prvok z toho pola úplne nezmizne, zostane tam. Zmení sa len jeho hodnota na nedefinovanú. Našťastie pre pole máme špeciálne metódy, ktoré nám umožnia úplne odstrániť prvok z pola. Metóda splice je ako keby švajčiarsky nožík pre polia. Dokáže toho urobiť veľa. Dokáže pridať prvok, odstrániť prvok, vložiť prvok alebo prvky do pola. Trocha to pole zmeníme.
budeme mať pole s prvkami, ja študujem JavaScript. Ideme odstrániť z toho pola pomocou metódy splice jeden prvok od indexu 1. Tak najskôr sa dá index a potom koľko prvkov chcem odstrániť. Chcem odstrániť jeden prvok. A môžem si nechať aj tú dĺžku pola. Máme vytvorené pole. A teraz chceme odstrániť prvok s indexom 1. To je určené tu. Jednotka určuje, koľko prvkov chceme odstrániť. Od indexu 1 jeden prvok. No a teraz ten prvok študujem úplne zmizol. A zmenila sa aj dĺžka pola na dvojku. Chceme odstrániť z nového pola až 3 prvky a nahradiť tieto 3 prvky dvoma inými prvkami. Takže to pole bude, ja študujem JavaScript a ešte pridáme ďalšie 2 prvky práve teraz. No a ideme odstraňovať prvky od indexu 0. Odstraníme 3 prvky a pridáme nové prvky, 2 nové prvky, 2 reťazce. Poďme tancovať. Takže vytvoríme si to pole s 5 prvkami, čiže najväčší index je 4. No a teraz odstraníme 3 prvky od indexu 0. Takže tieto 3 prvky pôjdu preč a miesto nich sa objavia 2 prvky, poďme a tancovať. A dĺžka pola bude 4. Pri týchto metódach je si vždy dôležité uvedomiť, že čo vracajú a či pracujú s pôvodným polom alebo s kópiou. Ideme odstrániť 2 prvky od indexu 0. Nebudeme pridávať nič ďalšie. Vytvoríme si nejaké pole odstránené, do ktorého uložíme výsledok použitia metódy splice. Vytvárame pole. Vidím, že tá metóda splice nám naozaj vracia odstránené pole. Tieto dva prvky sme odstránili a v pôvodnom poli zostali zvyšné 3 prvky. Takže metóda splice pracuje s pôvodným polom. Z pôvodného pola sa prvky odstraňujú, samotná metóda vracia nové pole. Pole odstranených prvkov. Metóda splice je schopná aj vložiť nové prvky do toho pôvodného pola bez toho, že by nejaký prvok musela odstrániť. Musíme len nastaviť počet odstranených prvkov na nulu. Naše pole bude, ja študujem JavaScript od indexu 2. Budeme pridávať nové prvky, neodstraňujeme žiadny. A pridáme 2 prvky, komplexný jazyk. Máme pole s 3 prvkami, vidíme, že sme nič neodstránili. Pole odstránených prvkov je prázdne. Tie 2 prvky sa pridali pred ten prvok s indexom 2, čo bol pôvodne JavaScript. Tú čiarku dám preč. Nehodí sa tam. Som chybne predpokladal, že ten text komplexný jazyk sa objaví až za tým prvkom s indexom 2. Lenže ten text sa objaví ešte pred prvkom s indexom 2. Povolené sú aj záporné indexy. Tentoraz si vytvoríme číselné pole prvkami 1, 2, 5. Začneme
od indexu minus 1, ale neodstraníme žiadny prvok, takže dáme 0 a vložíme dva nové prvky, 3 a 4. Ten index minus 1 nám určuje tento prvok. Index minus 1, minus 2, minus 3. Máme napísané, že neodstraníme nič, takže tá 5 tam zostane. Som sa poučil z tohto predchádzajúceho príkladu. A pred tú 5 sa vloží 3 a 4, takže výsledok by mal byť 1, 2, 3, 4, 5. Vytvárame pole, vložili sa tam dva prvky, 3 a 4. Máme tu metódu s podobným názvom slice. Táto metóda vytvára podpolia z daného pola. Pracuje podobne ako pri reťazcoch, kde vytvára podreťazce. Prvok s indexom start do toho podpola patrí, prvok s indexom end nie. Ukážeme si to aj na reťazci, aj na poli. Takže vytvoríme si reťazec. Test. Vytvoríme si pole, ktorého prvkami budú 4 reťazce. Tretí, štvrtý a budú tam písmena T, E, S, T. Najskôr použijeme tú metódu slice na ten reťazec. Ten podreťazec bude začínať na indexe 1 a končiť bude s indexom 3, pričom ten prvok na indexe 3 tam už nebude patriť. Toto je index 1, 2, takže budú tam patriť písmena S. Podobne to bude aj pri poli. Tiež začneme s indexom 1, skončíme s 3. Prvok na indexe 3 tam nebude patriť. Keby som to nechal takto, by nám vizualizácia toho veľa neukázala. Ideme na začiatok, máme ten reťazec test, máme pole test. No a teraz ideme použiť tú metódu slice na reťazec. A vidíme, že ten pôvodný reťazec sa nezmenil. Pretože na rozdiel od tej metódy splice, táto metóda slice nám pracuje s kópiou toho pôvodného reťazca alebo pola. Ak chceme niečo vidieť, tak musíme to uložiť do nejakého nového reťazca. Dáme jednoducho premennú R1 a tu dáme premennú P1. Použijeme aj záporné indexy. Takže dáme reťazec, metóda slice a použijeme iba jeden index. To bude počiatočný index. Od SK zobrali sa nám aj T. Takže vtedy je tým koncovým indexom vlastne dĺžka pola. Keby to bol iba index toho posledného, tak ten posledný prvok by sa tam nezobrazil. Keby sme dali, že od minus 2 po minus 1, tak by sa nám zobrazilo len S. Môžeme si to aj vyskúšať. Takže minus 1. Reťazec vytvárame, pole vytvárame, z reťazca vyrezávame. Vidíme, že má dva prvky. Index 1, index 2, index 3 tam už nepatrí. Podobne aj pri poli. Vidíme, že pôvodný reťazec a pôvodné pole sa nemení. A tu naozaj získavame iba S. Tak vynecháme ten index, aby sme získali od indexu minus 2 až po koniec vrátanie pod reťazec. No a ešte si urobíme aj pod pole číslo 2.
Dáme si to vizualizovať. Reťazec, pole. Prvý podreťazec, prvé podpole. A teraz podreťazec začínajúci indexom minus 2, čiže S-kom, a zobrazí sa aj T-čko. Podobne aj pri poli. Ešte si môžeme vyskúšať jednu vec. Už sme videli, že to nebude minus 2, minus 1, ale keďže dĺžka reťazca alebo pola je 4, posledný index bude teda 3. Takže malo by to byť to isté, ako keby sme sem dali štvorku. Áno, je to tak. Máme podreťazec ST a podpole dvomi prvkami. Ale tú štvorku si môžeme odpustiť. Končím túto lekciu, kde sme sa oboznámili s dvomi novými metodami, pracujúcimi s polami splice a slice. Splice je univerzálnejšia metóda, ako už bolo povedané, švajčiarsky nožík. Splice pracuje s pôvodným polom, slice si vytvára kópiu. Pôvodné pole alebo reťazec sa nemení.